Dámy a páni, zdravím vás u dnešného videjka na hru Black Mesa. Pokračujeme tam, kde sme skončili. Ja dúfam, že... No, dúfam, že to bude dobre, lebo... Myslím, aby to bolo počuť. Ja, my sme skončili u toho... U tej raketovej onej. Jo. Jo. To rozbijeme toto. A ideme sa pozrieť na ten oný. Takže tuto by sme mohli... Toto je to... A je je. No, som to vyriešil iným spôsobom. Pusťte na hodí ten raketový motor. Zničte tu zatracenou vec, než sa ešte zvětší. Za sebou. Hej, buďte sticho. Ta věc nás slyší. Někteří vědci se prohlíželi ke generátoru a hodit tu raketu. Zkoušeli jsme se rychle dostat k přívodu kolu. Jdete s námi? Hej, tady! Čo, on ho zabil? No, uvidíme, že či... sa mi to uní. Uvidíme, že či sa mi to podarí za... Či sa mi to podarí zabiť? Jo, toto je to, čo ja musím prejsť s týmito onými. Aha. Vôbec sa snažím, že? Dobre, tak ideme. Som zrovna, že či to zvládneme. Oh shit. Ping. To si rozbijeme pár... Či to sú nejaké... Á, sme celí. Prdele. Zaujím. Toto bude trošku... Au! Ty jsi tu? Chemikálie.
Tak, teraz już to możemy ona. Dobra. O, wszyscy na hamonu. Toczymy, toczymy, dobre. Icewook, Icewook, dobra. Oh yeah, oh shit. Sami nie patrzy. No to są prawie teraz. Baka na oczy. Problem jest w tym, że idzie tu. Ale nie nigdzie oni. O, już widzimy. Doufám, že ode mě nikdo nečeká, že nastartuji ten generátor. Smithers šel tam dolů, ale nevrátil se. Co tam jde mania? Jo, toto je to, co si myslím. Ne, počkej, jo. Toto je ono. Jo. Tohle je můj úkryt. Ani se... Sklapni. Jak to? To są cel. Mi to jak ma to nie inne. Nasralo, keby to nešlo. Palivový systém, prosím, nahlaste start. Neboj sa, štarty, nahlasíme hneď. Tomáš. Prebujeme. Tak. Sa mi nejak nezdá, toto malo byť zelené. Jo, je, dobre, jo. Tak. Toto je to. Jo. Tam prejsť sa tu, aaa!
Musím jít sem. No. Tak. Rozdíme sem. Aha. Nemusel som to nejak onaj extra retardovanie riešiť. Pozri som to až tak retardovanie nemusel riešiť. Vyriešená vec. To sa nedá? A mne sa dole padať nechce. Skúsime takto. Ne, takže musím padnúť dole. Au. No to asi. No. No, trošku použijem. Musím. Lebo ja sa potrebujem dostať sem. Aha. Tam tú hlavu. No, to sa potrebujem dostať. Čau? Jo, tak. To je... To je to, čo potrebujem uvoľniť, no. Ešte dole. Ejo. Dobre. Good. Prvé umrtie. Au, druhé umrtie. Počítajme, koľko bude týchto umrtí. Ty vole. No, to bolo. Môžem ich počítať milión. Tak. Daj ty si ho von. Ty vole. Aha, toto tu. Taká otázka, že? Aha. Ale sa potrebujem dostať úplne hore. Tuto. No, sem.
jo. Tu. Tu je ten oni, tu je to miesto. Kradnieš. No. Tak. Jo. Jo, počkaj, to už sme boli. No a tuto sa už vrátime naspäť. A myslím si, že tejto strany by to malo byť hotové všetko. No, už by to malo byť všetko hotové. Teraz sa vrátime naspäť. Si zoberiem toto. A... ja si toto hodím toto, pre istotu. Pri nejakých dôležitých geónnych veciach si to budem radšej hádzať, lebo to sú nejaké nepríjemná. Potrebujem umreť. Tak. Dámy a pani. Žiara začína. Baka na oči. Myslím, že je to pravda. Co krvácí, jde zabít. Jo. Mohl by si mám pustit. Takže toto jsme ukončili. A jdeme dole. Ním. A teraz to skočí. Tak. No a teraz ideme do vodičky znova. A ideme tejto strany. Šup. Tak. No a teraz ideme. Takto. Šup, šup. Takto. No. A tuto si my musíme dojdi chod. Toto posuneme tam. Posúvaj, posúvaj, posúvaj. Tak. Tak. A pokračujeme ďalej. No, pokračujeme ďalej. Ja dúfam, že všetko bude v poriadku. Teraz neviem, kam sme sa dostali. Jo. Sem. Čo to? Jaký? Svinucha, napájení. Ja tu chcú špioni. Vypušľa to!
Takže ideme ho zneškodniť. Dúfam, že mi sa... No... Rád by som ho neškodnil, ale bohužiaľ nemôžem. Tak... Moment... Ja sa za chvíľu... Každopádne, túto to ukončím a uvidíme sa u ďalšieho videa. Ja sa tým čus.